Čaute ľudia, dneska budem hrať Squid Game a prosím, ja chcem, aby ste mi dali aspoň subscribe. No, nemusíte, ale nenútim vás, len som tu nová. Tak, mala by som rada, keby, mi dáte subscribe. Takže dáme si season 2 až 3. Určite by som nedala jednotku, pretože tu už som hrala 100-krát aj dvojku, ale tak tuto bude skôr iba možno 3. Takže tak. Tu sa nám bude asi 2 roky načítavať, teda 2 roky. Sorry za moju gramatiku. Dobre, no už nám to svieti na ružové, takže už to pôjde 3, 2, 1. Dobre, ja chcem byť player, pretože akože Robuxy nemám. Akože keby mám, tak ich rýchlo miniem a potom rodičia mi ich nechcú kúpiť, pretože radšej na niečo iné ich minúť ako na nejakú hru. Ale podľa mňa to nie je pravda. Dobre, takže za 16 sekúnd by sa to malo začať. My pôjdeme dopredu. A tam jeden píše tým. Dobre. Ja pôjdem dopredu a skúsim sa tam dostať, aby som bola aspoň... No, aby som sa netlačila posledná, aby som bola maximálne aspoň 4. No, 4, možno 5. No. Zvedel som prvá. Dobre, odfotím sa. No, tak to má predbehnúť, keď sa fotím. Dobre, ja idem s krátkou, ako vždycky. Myslím, že som sa sykla. Akože keby mi to tak nebuguje... Keby mi to tak nebuguje, tak som aspoň radšej. Dobre, tam môže strážca, dobre, som tam. Dobre, 3, 2, 1, už to idem. Takže najprv prvá hra je červená a zelená. Prečo by tam nebola? Dobre, takže začne sa to o nejakých 15 sekúnd a ja potom budem tam vyskakovať, aby ma všetci videli, že som to ja. Takže tak. Zatiaľ akože vidím, že sa to začína 4 sekundy. 3, 2, 1. Dobre. Takže už tu nám niečo píše. Blablabla. Dobre, chápem túto hru. To nemusíte mi hovoriť, že mám stať na červenej a chodiť na tej zelenej. Dobre, takže môže to ísť. Vidíte, ja som skákala, ako ste videli, ako som podržala tu. Takže idem šprintom, ale to sa mi veľmi rýchlo minie, tak potom budem musieť iba chodiť. Takže nevadí. Máme to minútu 10 ešte, čiže to je ešte dosť času to dá. A podľa mňa prehrám hneď na tej novej hre, kde boli už 2 tie bábiky. A no, ako sa to volalo, rope jump, či ako sa to volalo, že proste skáčeš na tom lane, lebo neviem, či to úplne vyhadlo, akože nemalo to tam rúčky, viete. Tak ja som zatiaľ, neviem, 4., 5., 6., 7., 8., neviem. Akože sorry za takéto tie zvuky, čo teraz boli, že to pípanie, pretože akože mám andulky a oni tu akože pípu. Teraz som už na konci, yes. A presne, akože za minútu, ešte mám minútu a 3 sekundy. Akože som to veľmi dobre dala. Ja nechápem. Takže tak. Ja som to veľmi dobre dala. Takže dúfam, že sa na tomto videu pobavíte. Akože naučte ma rozprávať, mne to nejde. Dobre. Ľudia, bola by som rada, keby dosiahneme aspoň tých 50 subscribov za tento týždeň. Aj keď ja si myslím, že to dosiahneme možno tak za 2 týždne, ale možno, ak budete veľmi dobrí, tak by sme to dosiahli za týždeň. A z toho by som chcela dosiahnuť veľmi skoro, pretože keď budem mať už 80 subscribe, budem robiť streamy a keď budem mať aspoň 20 subscribe, budem s vami hrať Roblox a všelijaké hry na Among Us, ak sa tam proste stretneme. A určite by sme mohli si zahrať aj iné hry. To je jedno. Povedzte mi vy. Akože ja mám dosť megabajt v mobile, teda giga. Mám až 256. Takže akože to je dobré. A tam si viem stiahnuť veľa hier. Takže idem. Takže máme hlasovať, či áno alebo nie. Ja chcem pokračovať, pretože som am legend Thanos. Takže sme tuto na modrej a budem tu čakať, aby sme boli zase skoro prví, aj keď ešte asi podľa mňa
budú tam hádzať tie peniaze. Takže tak. Budú sa tam hádzať peniaze. Už sa hádžu. Takže ľudia, už som tu. A teraz asi bude tá... keď budeme skákať na tom švihadle, no, na tom lane. A ja to určite dám, pretože podľa mňa je to ľahká hra na Robloxe, keď to skáčeš. Ale v reálnom živote určite nie. Ako ak ste videli trojku, tak reálne to nevyzerá ľahko. Možno vyzerá, ale doopravdy to je strašne ťažké. Videli ste, koľky spadli. Tak reálne. Takže, hej, je to to. Takže už sa nám to otvára a dúfam, že sa nám to aj dobre urobí. Takže prečo musíme prechádzať cez jej rozkrok? Akože to sú nejaké dvere, či čo? Dobre, už nám píšu, to vieme, čo tam máme robiť, že máme skákať. No hej, to sa volá dačo, rope, či čo. Nie, som zabudla. Akože ja nevedem čítať z takého malého písma. Dobre, takže ja si už pôjdem. No už som tu. Ja mám jaké šťastie, som spadla, ale zodvihla som sa. Dobre, už skáčem riadne. Hop. Hop. Akože dávame to dobre a sme tu. Aj cez jeho rozkrok musíme chodiť, ale ja nejdem. Dobre, mne sa to seklo. Dobre, takže budem tu radšej čakať, pokým sa mi to seklo. Dobre, už sa mi to neseká. Budem tuto čakať na koniec, kedy to už pôjde. Čiže ľudia, ak ste už takúto hru hrali, napíšte mi do komentárov, hral som ju. A napíšte, ako sa máte dneska, alebo proste aj zajtra, ako sa budete mať. Podľa toho, ako sa vám vaše emócie zunujú. Takže možno sa budete mať dobre. Diktantem píše, OK, I am 4, 5, 6, takže ono 4, 5, 6, ale to neverím. OK, ináč, veľmi by som si chcela aj s vami zahrať, dala by som to kľudne ja na YouTube. A boli by ste aj vy zverejnení. Napríklad aj Grow Garden je teraz akože viete. A ja to hrávam. Aj na to, že som dievča, keď nás našej triedy napríklad to nikoho nebavilo. A už to jednu dievku baví. Tak, ak aj to by ste si chceli zahrať, kľudne si zahrám. Možno by sme mali aj nejaké šťastie. Takže už len 2 sekundy ináč máme, takže už môžem ísť vnúka. Dobre. 3, 2, 1. Dobre, teraz zase dávame, či áno, či chceme ešte hrať, alebo nie. Ja ešte chcem, pretože tam mám Legend Thanos. Akože on vždy chcel, ale vždy chce pokračovať. On si myslí, že nezomre. Aj keď aj zomrel. Takže počkaj, veď ešte... Dobre, ja by som sa chcela sem skryť. Lebo čo keď pôjde to, čo sa máme byť s tými pálkami? Tak asi nič, tak sa nejdeme byť s pálkami, som zabudla. Takže, tak asi hej, ja neviem. No, tak idú money. Ja určite nedostanem všetky peniaze, pretože určite nedostanem. Podľa mňa dostanem 20 centov. Ty koľko si ešte zahrá? Už ide zahrá. No 20 centov nie, ale tak akože keď zomrem, tak dostanem 0 a určite zomrem pri tejto hre. Určite to... Nepadaj. Ja sa idem skryť na postele. Ja už normálne neviem rozprávať. Dobre. Tuto idem, skáčem. Joj. Dobre. Kokos tam ma všetci naháňajú. A ja ich budem byť, uvidíš. Aha. Idem sa na postele. Tam je ďalší otvor, možno tam sa môžem skryť, možno tam bude nejaká skrýša. Poď. Dobre, ja sa sem skryjem. Tak tam môžem sa skryť niekde. Skryjem sa sem. Tam ma to nebude vôbec vidno. Ale tak už máme 3, 2, 1. Dobre, takže čo to už je len toľký málo? Už je tu len 2, 4, dačo. Ja neviem. Akože nebudem to počítať 2, 4, 6, asi 8 sme tu. 8 sme tu. Takže
tam píše plus win, takže som vyhrala 4. level. Dobre. Teda tretí, pretože teraz idem na 4. Ach, či som blbá. Dobre. Upsíka, som to nechce screenshotla. Nevadí. Už sa nemusím fotiť, teraz budem asi posledná, pretože idem zase takýmto spôsobom s tým kokos tam neviem ani vyskočiť, akože joj. Dobre, aspoň nie som posledná, to je hlavná vec. Mi sa to seklo, dobre. Alebo mi sa to akože seklo, som sa nevidela hýbať. Tu prehrám, pretože určite tuto niektorí budú slabí, ale že to nemôžem povedať, že nebudú. Musím vám niečo povedať, to nie oni sú slabí, to ja som slabá. Dobre, tak ja už idem. Nebudem si robiť veľa sraničiek, ale už máme len 1 sekundu. Dobre. Dobre. Takže. Prečo tam skáče? Fakt asi šíbe. Ty kokos, to budeme robiť všetko sami? Tak ja zomrem, akože mne toto nejde. Ja sa hlavne sem neviem. Trafiť. Ja sa tam neviem trafiť. Dobre, nebudem smutná, musím to nejak dať, asi to dám za 4 pokusy, toto je už druhý. Prosím, joj, to jak skoro tam. Skoro ma predbehne. Dobre, ja to musím dať. Yes! Dobre, idem. Hop. Prečo nejdeme všetci spolu? By to bolo lepšie a rýchlejšie by som išla. Hop. Yes. Ja som si myslela, že som že sa mi to podarí. Dobre, nevadí, aj tak sa mi to podarilo. To čo tu budeme robiť? Nie, toto je oni. Podľa toho, ako to budeme robiť. Dobre. Počkať. Ja to podľa tých svetielkách. Ja som zdorala 2 naraz. Teraz už dám. Takže prvo mám zobrať fialovú, červenú, žltú, modrú a zelenú. Dobre. Idem. Hop. Dobre. Jo, tak toto nemám rada, to strašne ťažko urobím ja. To musíte robiť zo 100 pokusov, akože. To nedám. Takže skúsime to nejak, Počkaj, čo jak? Mne to nejak, strašne pomaly ide, pretože mi sa strašne, ja som si teraz zamastila mobil, pretože som mala čipsy a som si to neutrela. Ale nevadí. Dobre, tak ja to musím nejako dať. Dobre, dala som to jej. Dobre, teraz tam. Ty kokos, to čo je? To prečo nejde? Joj. Je fakt nenormálne. A už mám len koľko? Asi minútu či koľko? Nevidím tam veľmi. Pretože viete, ja to teraz akože strihám. Mne to ukazujem malé. Ale nevadí, dobre. Teraz musím si dať tam a posledné ešte hore. Čo robím srdce? Takže, dobre. Sorry, niečo som vyhadzovala. To nemyslíš vážne, ľudia. Ja to prestrihnem. Dobre, už idem ďalej. To už mám iba... Ale ja to nechápem, to mám na to zelené ísť. Skúsim. Joj, to nejde. Skúsim. Dobre? Joj, to nejde, ľudia, chápete? Ja mám už iba 16 sekúnd. Akože sorry, som taký noob. Dobre? No tak to už nedám. Tak jasne, že to nedám už. Som rýb. Mám len 26 miliónov, či koľko, ja nemám veľmi dobrú matiku. Joj, takže sorry, že som rýb. Akože môžeme sa takto pozerať na druhý, ale nechce sa mi. Sme pri konci videa. Takže čaute, nezabudnite dať like, subscribe a komentár. Čaute! Takže ľudia, ty kokos som prehrala. No dobré. Ľudia, ako vidíte, ja asi musím robiť to, že za chvíľku sa budem lúčiť s vami. Pretože ako vidíte, prehrála som. Takže nezabudnite dať like, subscribe a napíšte koment, ako sa máte.